si myslí, že draho, že z toho nadšený. On sa hambí, aj mu to trapne. Ale je profesionál. Profesionál akože gigolo? Nie. On je agent v utajení. Plní tajnú misiu, ktorú mu dal Šimón. Misiu? Že má spávať s Ninou? Všetci vieme, že Nina je pašeračka. No a týmto spôsobom z nej vyťahne všetky informácie. Ty si robíš srandu. Ty si si to teraz všetko vymyslel. Nevymyslel, ver mi. Videla si Jamesa Bonda. To ten chlap v každom filme spáva so zápornou hrdinkou. No. Takže ty mi chceš povedať, že Drahoš je James Bond z Krivoho. Je. Ale na rozdiel od Jamesa, on má styk len s jednou zápornou hrdinkou a robí to nerad. To chceš povistiť, že chlapi to nerobiať radi, hej? Ale naozaj, vím sa jej bojiť, že toto baba je šalená, ona je nymfomanka. Vážne? Vážne. Čo je Drahoško, keď sa má s ňou stretnúť, ide jak na popravu. A dneska večer sa skoro rozplakal, ale musel splniť rozkaz. To je strašné. Tycho, tycho, už ide. Míša? Odišli mi baterky vo vysílačke. Nemáš náhradné? Mám. Si zober, tam sú v budi. Ešte mi to tak nehorí. Drahoš, počúvaj. Nemusí sa cítiť tak hlúpo kvôli mne. To ja sa teraz tak cítim. Míša mi všetko povedal. Čo ti povedal? No, že si tajný agenda, že plníš misiu, preto spáva s Ninou. Míša! Ty nevieš byť ticho? Dlho ti to veru nevydržalo. No, môžem ja za to, že vás načapala. A prečo ste to nerobili na Slovensku? Nie, musíte to robiť na Ukrajine. Vieš, že to tá furtku sa hľadkuje. Prečo? Veď vieš dobre, že o tom nerozhodujem ja, ale ona. Kde a kedy? A čo je horšie? Dnes má Nina stretávku zo strednej a chce, aby som išiel s ňou. No, spoha.